Finalistky Miss Hurbanovo pozerajú na Radler 00 cez prsty. No ale kto chce vyhrať, musí rátať kalórie. Ľahká pomoc pre všetkých, ktorí si na figúru potrpia. Radler 00 sme zdokonalili a má až o 30% menej cukru. Zlatý bažant Radler 00 teraz aj vo verzii Light. A pre všetkých, ktorí už titul Miss Hurbanovo vyhrali, máme novinku. Radler 00 broskyňa s bazalkou. Na zdravie, Slovensko.